Dobrý deň, tentokrát sme sa vybrali na bicykli po stopách zaniknutých remesiel v Tríbeči. Začíname v Drahožickej doline, kde by sme mali vidieť pozostatky sklenej huty. A následne sa presunieme do Skýcova, kde by mali byť vápené pece. A ak pôjde všetko podľa plánov, tak by sme mali vidieť aj pozostatky predrománskeho kostola. Vítajte a poďte s nami. Krásnou Drahožickou dolinou sme dobicyklovali až na miesto, kde v minulosti stála Drahožická sklená huta. Sklo sa tu vyrábalo už od 17. storočia, ale niektoré zdroje uvádzajú, že huta tu stála už v roku 1340. Vyrábalo sa tu klasické tabuľové sklo, ale aj výrobky z fúkaného skla, napríklad fľaše na mlieko, gombíky alebo farebné sklo. Výroba bola zastavená v roku 1880 pri nedostatok výrobného materiálu. Zo samotnej huty tu už toho veľa nezostalo. Na jej základoch bola neskôr postavená horáreň, ktorá vyhorela. So spomínanou horárňou sa viaže aj tento pamätník Slovenského národného povstania. Rozpráva príbeh o partizánskej skupine, ktorá mala prebrať muníciu od ďalších partizánov. Nevedeli nájsť cestu a tak im pomáhal horár Jozef Gröman. Napriek tomu sa nestretli, cestou späť ich videla žena, ktorá ich zradila fašistom. Tých sledovali až do horárne, kde sa odohrala krvavá bitka. V bitke zahynuli partizáni Michal Kufa, Peter Sloboda a Rudolf Varga. Felixa Gromana odvliekli, neskôr ho zastrelili a horára Jozefa Gromana, ktorý im pomáhal, odvliekli a ten neskôr zahynul v koncentračnom tábore. Sa spája s tradíciou vápenkárstva. Nad obcov dodnes nájdeme niekoľko vápených pecí, tzv. Vápeniek. Remeslo vápenkára bolo pomerne náročné. Vápenkár si potreboval v prvom rade zaobstarať vápenec, ktorý vyťažil v lome. Musel ho na vozoch dopraviť až k peci a rozdrviť na menšie kúsky. Ďalej potreboval drevo, ktoré si vopred nachystal v lese. Keď to všetko mal pokope, tak mohol začať stavať pec. Na základ múrika postupne ukladal kamene, až sa navrstvila taká kupolovitá stavba, niekedy vysoká aj 5-6 metrov. No a potom už stačilo len zakúriť a oheň peci sa musel udržiavať niekoľko dní. Po 2-3 dňoch sa vápno vypálilo, kamene sa nechali vychladnúť, pec sa rozobrala a znova sa vápno nakladalo na vozy a rozvážalo sa k ľuďom. Najväčší záujem bol o vápno pred Veľkou nocou, keď si ľudia bielili chalupy. Poslednou zastávkou dnešného tripu je obec Krásno. Nachádzame sa na vršku Chríp, kde archeológovia odkryli predrománsky kostolík z 11. storočia. Zaujímavosťou je, že ide o jednu z najstarších, aspoň čiastočne zachovaných pamiatok na Slovensku. Našli sa tu aj zaujímavé predmety, ako napríklad mince alebo bronzový korpus Krista z 12. storočia. Nás už čakajú len posledné kilometre do Veľkých Uheriec cez partizánske mlieko.